The Forest je hra, ktorá mňa srdcovo chytila, pretože je to survivalka. A v minulej epizóde prvej, sme leteli s Timim, ktorý bol synom, alebo je ešte synom našej postavy. Zároveň sme stroskotali sme na nejakom ostrove, neznámom. Zobral nám nejaký týpek syna a my ho teraz hľadáme. Takže postihali sme nalútiť pár surovín, potom sme pobehali mapu, zoznámili sme sa s domorodcami, respektíve kanibalmi a dali sme si prvé rande. A následne sme sa vydali tak trochu ďalej, čo nám pomohlo, aby sme trošku objavili a spoznali tento svet. Vykraftili si nejaké pár vecí, konkrétne molotov, ktorý bol nenahraditeľnou vecou v tejto hre. Pre tých, ktorí sa zdá táto hra málo hororová, málo strašidelná, alebo že by bola až moc ľahká, tak nebojte sa, není to také ľahké, pretože to má na obťažnosti ľahšej. Ale pre tých, ktorých by sa to zdalo aj tak málo strašidelné a veľmi ľahká hra aj naďalej, tak odporúčam hru The Sons of Forest. Takže Synovia Forestu, čo je pokračovanie, ktoré vyšlo teraz, nedávno. Takže v prípade, že máte záujem, tak určite odporúčam si zahrať pokračovanie. A teraz sa vydáme naspäť, kde sme skončili. Minule sme videli pár domčekov, respektíve pár chat, ktorým sa teraz vydám. A som zvedavý, čo tam bude. Tu nám máme prvého spiaceho. Tu nám zaspal práve konkrétne jeden z domorodcov kanibalov. Takže ho ideme trochu zobudiť. Jo, to už sedelo, už si to všimol dobre. Tak, pôjdeme rovno. Došli kamene. Došli kamienky. Tak pôjdeme rovno sa s ním zoznámiť aj na začiatku tohto videa. Tak, klasika na privítanie. Vedľa. Tak poď, neboj sa. Ja sa nebojím. Tento má ešte klacek, takže to vyzerá nebezpečnejšie tým klackom. No. Tak, ty si tu odpočívaj. A my keď tak sa asi vydáme ďalej. Dobre, prišli sme naspäť k tým domčekom, ku ktorým sme sa mali aj dostať. K tým chatkám, kde v prvej nič není. Dole na privítanie máme pár lebiek ako dekoráciu, ale pravdepodobne už nič takého v týchto chatkách, týchto chatrčkách nebýva. Stoličky, posteľ, jak sa to dá nazvať, posteľ? No ale nič tu takého není. Takže sa vydáme do ďalšej, ktorej by mohlo byť už niečo lepšie. Táto má prístup rovno tak skoro do vody. A tak, čo to bolo? Tam lavička padla. Jasné, že táto hra nemá žiadne chyby, žiadne lagy. Toto sa zíde hrozne. Dobre, farba, konkrétne červená, ktorá je v tejto hre a je to maskovacia pomocka, vďaka ktorej nás kanibali, respektíve tí domorodci, nebudú na nás útočiť. Čo sa teraz asi moc nebude potreba, ale určite sa to hodí. To je štokrlík, teda stolička a kamene. No tak toto by som zrovna asi nechcel bývať, možno na tom zadnom kopci. Potom máme žraloka, nevadí, pokračuj v spánku. Tu nemáme nič takého. Kufor, super. Tu máme dekoráciu lepku, ktorú si môžeme aj my vykraftiť potom, ale takú rozsiehlejšiu. Takže nebude to takéto malé, identické.
ale akože z viacerých lebiek, takže aj budú svietiť, čo je dosť super. Do príbytku v tejto hre. No. Tejto tu nič. Nič. Ale počasie sa nám trochu zmenilo. Dobre, máme tu konkrétne loot, takže si ho zbereme kufrie. Super, lieky. Lieky nenahraditeľné. Ako ste si mohli všimnúť, tak ja už armoru, ako mám požehnanie. Skoro na full. Takže, kto nevidel predošlý diel, ešte raz poviem, že pozrite si ho, pretože tam bolo tam pár súbojov, ktoré sa určite oplatí pozrieť. Teraz mám na pláne, že by som našiel v tomto dieli ešte miesto na bývanie. Čo dúfam. Si kto? Jo, to je tento. No, toto je konkrétne, že vraj sa hovorí, že to bol konkrétne ten, ktorý nám uniesol syna. Sú také určité dohady, takže vydáme za ním a možno nás dovedie za ním. Za našim synom Timim. Synom našeho hrdinu. Našej postavy. A to už chytím, asi nenájdem. No, tak to škoda. Ono sú určité dohady, že zrovna tento tu chlapík, ktorý nás pozoroval a videl nás, nebol úplne tak obyčajný domorodec. Ani kanibál, ani mutant, nič z tohto. Takže sú dohady, že to bol zrovna ten, ktorý nám na začiatku v jednotke uniesol Timmyho. Takže... diviak, to potrebujeme. Ale teraz k späť Timmu a tomu záhadnému chlapíkovi počas toho, jak si tu nalovím pár diviakov, ktorých potrebujeme. Tak sú určité dohady, že nám ho uniesol a že nás pozoruje, že ako ďaleko sme sa dostali v tejto hre, že či náhodou mu nejdeme kaziť plány. Prípadne hlavne, aby nás sledoval, aby mal prehľad o nás. Takže škoda, že som ho nestihol dobehnúť. Dúfam, že sa vám podarí, ak budete hrať The Forest jednotku. A ja si spustím trošku týchto diviakov k sebe. Trafím? Jo, trafil som. Ale ďalej. Nevadí. Máme prvého diviaka. Dobre, druhý. Jo, tu je. Až dole. Tak, ty neutečeš. Chalan. Ne. Tak, ty neutečeš. Poď. Ne. Ne. Prečo musím byť taký pomalý? Stoj. Pod. Kde? Tu je. No tak dobre. Ešte raz dám do poznámky, že vôbec nemá táto hra lagy. Bugy. Ne, stoj. Aha, jak sa rozbehol. Taký neohrozený druh. Stoj. Dobre. Tak. Ten nám dal zabrať na tú staminu. Tá stamina je zabijak. Jede. Bum. Knockout. Káočko. Máme kožu z neho, ktorú použijeme pri kraftení a hrozne veľa mesa. Takže pozrieme sa koľko? Dve mesa. No, to zrovna nie je ako boh vie čo. Ale tu bol ešte ten druhý, že? Ktorého by som aj rád našiel. No. A bol tu. Cítil som ho tu na niekde. No, tak to je trošku zlé. Ale nevadí, ako mesa máme dosť. Ale je tu. Takže si ho rovno zoberme. Koža sa zíde vždycky. Kančí kúžek. Kanec. Dobre. Ja by som sa vydal možno ešte popri tom. Tu máme meso. Máme veľa mesa, takže budeme potrebovať sušiaky na meso, aby sa nám nekazilo, lebo sa kazia dosť rýchlo tie mesa. No. A ja by som sa vydal možno, že niekde. Rozmýšľal som, že by som postavil bejsku niekde kúsok od snehu, ale s tým, že aby tam bolo, ideálne by bolo pri vode, sneh a zároveň aj, čo to je?
zároveň aj les. Takže že by som mal tak všetko viac menej po ruke. Takže v tomto dieli uvidíte, či sa mi to podarí, takže držte palce, že či nájdem také miesto ideálne. No máme sneh, krásne červené stromy. No, tak potom. Jasné. No kde si? Kde si? Tam si. Dobre, toto není to zrovna ten, ktorý tam bol. Aj keď budem úprimný, tak trochu vyzerá. Ale to neznamená, že sa s ním nepôjdeme zoznamiť. No, nemáme molotovy, takže si ich spravím. Tak. Molotov je jedna z vecí, ktorú naozaj budete používať dosť často. To je výhoda, môžete zároveň vypiť ten alkohol v hre. Áno, v hre. A nemusíte ho používať len na tie molotovy, ale môžete. Takže ja používam na tie molotovy. A jak si tu pekne sadol, ale vyruším ťa pri posadeničku. Ale, nebezpečný. Dobre, ten už neuteče. Dobre. Nebudem ho brať. Nie. Tuto je to pekné miesto. Takúto zbraň už mám. Nevadí. Toto je ideálne miesto. Nastavanie. Tu mám vodu a ryby. A zároveň je tu aj zima, aj stromy. Ďalšie jazero. Ne, tu je dedina. Ideálne miesto. Nádherné. Ľudia, toto je nádherné miesto na stavanie. Mám tu vedľa susedov, takže sa nemusím báť, že by som tu bol sám. A rovno sa pustím do toho lútenia, ktoré je tu hodne, takže jedeme. Dobre, niečo sme nalútili. Bol tam kanister zároveň s benzínom, ktorý sa nám hodí do motorovky, do motorovej pily, ktorá je v niektorej z tých jaskýň, ktorá sa tu nachádza. Viem približne kde. Takže ešte prejdeme takto krásne po okolí. A nie, že by sa mi to nepáčilo, ale nie je to zrovna to miesto, ktoré som hľadal. Je tam moc veľa susedov, budem úprimný. Tuto je ďalšia dedina. Super, takže je tu dosť susedov. Nič, ale to neznamená, že si nezoberieme loot. Takže sa pustíme pomaly do lootu. Potom mám v pláne, že sa vydeme ďalej. Dobre. Loot by sme mali a my nejdem ďalej. Krokodíl. Tak, toto bude... Áno, ja, ktorý nemám kamienky a prákom. Dobre. To asi nebude zrovna najlepší nápad. Ale ľudia, držte palce, idem do toho. Ne, trafil. Ne? Prečo ste také rýchli a zároveň pomaly? Teda to hovorím o sebe. Jo, chvost. Poď. Ešte. Chvost. Poď, stoj. Chvost. Je to tam. To bol s krokodílom, 2 hity som dostal. Máme kožu. 4 jašterie. Z jašterice kože. Asi to nemá originál názov na krokodíla. To nevadí. Máme krásnu hlavu, ktorú si tu pekne položíme. Zároveň spravím z toho náhľadiak. Takže podľa mňa určite ideálne. Nádherné tak pozadí v tom jazeru. Nádherný pohľad. Nádhera. Dobre. Ja by som tu rovno aj prenocoval. Takže idem naťažiť pár stromov, ktoré sa budú hodiť. A dostával by som rovno príbytok. Takže podľa mňa ideálne. Ešte trochu pár. Ešte chýba jedno drevo. To naťažíme rýchlo. Hotovo, finito. Dobre.
môžeme sa aj akože podľa mňa o chvíľu aj vyspať. To si nachystáme na ráno, pretože ráno budeme hladní. Takže ideme pohľadať pár stykov. Prípadne by bolo fajn, kebyže na nás žiadny ten kanibál nezautočí, čo by som zrovna fakt nerád. Najradšej by som sa už rovno vyspal a zároveň pokračoval ďalej v ceste, pretože sme už dosť ďaleko, ako sme sa dostali. Aj keď podľa toho, ako poznám mapu, tak no jasné, zomieram na chlad, na zimu. Oj. Dobre. No poď, zohrej sa. Jak to pekne odmraza, jak to pekne odmraza stojí. Dobre, už lepšie. Dobre. Nie je zlý nápad, kebyže už pôjdem spať. Máme krásnu noc, ideálny čas na spanie. No máme vranu. Takto, druhá. Tak to sú čistí tí klauni. Dobre, to sú exoti. Dobre. Není zlý nápad sa rovno vyspať. A prípadne by som asi pokračoval ďalej. Dobre. Ďalší deň. Ďalšie pokračovanie cesty. Máme prvý deň za sebou. Tak vydáme sa ďalej. Rozlúčime sa. A taký istý podobný si určite na začiatok postavím aj ďalej, keď nájdem to miesto vysnívané, kde by som teda býval. Ktoré musí spĺňať to, čo som si už naplánoval. A no to preskačeme. Rozlúčime sa. Krásne. Kytičky. No. Dobre, to je to krásne. Už to je krokodíl. A to je gekon. Dobre. Tak jašterku tu necháme. Tu je krokodíl. Toto je krokodíl. Ne. Teraz ne. Dobre. Tu máme krásny kopec. A tu nacítim, že by to mohlo byť. Tu by sme mohli bývať ľudia. Ideálne. Nádherný výhľad na jezero. Zároveň kopec stromov. Takže by toto bolo ideálne. A ako nedaleko máme ten zimný biom, čo je úplne v pohode. To by som sa nebal. Takže nie je zlý nápad si tu spraviť baraček. A po prípade toto trošku oživiť. Spestriť. Nachystať. A no. Nie je to zlý nápad. Dobre. Tu by sme mohli postaviť pár pascí. Určite pásňa so smyčkou. Takže s uzlíkom. A to je taká najšikovnejšia a najľahšia na vykraftenie. Určite v pláne bude mať neskôr lepšie, prepracovanejšie pasce. Ale teraz úplne stačí táto pasce. By som tu chcel postaviť aspoň 3. Nech mi pokryje všetky strany. Takže si toto pekne nachystáme všetky 3. Dobre. Mám prvú. Ty tam bež. Ty si nevšímaj. Čau. Dobre. Máme tu 3 pasce. Nevšimla si nás. A ja by som asi prípadne sa pustil do toho. Nech už sa nám toto plní. Pretože návštevníkov akože od minulého diela, teda minulej epizódy, sa to tu trošku preplnilo a chodia akože pomerne často. A či to bude tým, že je to jazero a že chodia okolo jazera? Podľa mňa to bude aj tým. Podľa mňa to bude aj tým, že tu máme nedaleko. Dobre. To je nič. Chalan. Počkaj. Nemám ešte toho moc dostávaného, ale to neznamená, že nevyskúšame rovno prvú pastu. Poď. Je to tam. Náš prvý úlovok. Prvý kanibal.
No, jak sa ti tu páči? Kanibál chytený. Oho. Dobre, máme prvého kamaráta. Dobre, nechytať. Nechytať. Dobre. Ohník si tu spravíme a ja by som prípadne sa pustil do toho dostávania ďalších, ktoré sa nám určite budú hodiť. Takže máme prvého kanibála rovno chyteného u mňa. Haha, fakt. Dobre. Tak, to len poďte. Teda ešte nechoďte, ešte počkajte. Čo si spravíme? Ješterku. Dobre. Máme tu dosť vtákov, rôzne druhy vtákov. Čau. Dobre, nič. Dobre, ale... Ne. Mám armoru už pomene, takže to je nič. Dobre. A nič, tak pôjdeme asi dostávať ďalšie pasce. V prípade, že sem ešte niekto príde. Takže ešte nám trochu chýba, už to bude ďalšia pasta dostávaná. Ja sa najem. Poď. Speedrun. Ideme ďalej. No. Dobre. Tak poďme na to ďalšie ťaženie, nazbierame a... Bude fajn? Budeme zabezpečení. Dobre. Máme druhú. Nádhera. Dobre. Tu by som asi rovno skácal po okolí čo najviac stromov, pretože aby som mal ten výhľad a aby sa dalo zároveň miesto na stávanie. Po prípade by som tie kmene zničil, z ktorých bohužiaľ nepadá nič, ale to nevadí, ale stamina ma zabíja. Dobre, sa mi zdá, alebo počujem ich? Ne, nezdá sa mi, ale to bude možno, že aj ten, ktorého to má chyteného. Dobre. Tak, nádhera. Už to padá, už padá strom. Fajn. Dobre. Tá stamina fakt ma zabije raz v tejto hre. No, aj sa mi zdalo, že počujem. Alebo sa mi to fakt len No, neviem ľudia. Neviem. Takto sám, keď som, tak je to také všelijaké, že stále byť. Je tu. Poď, mám pastu nachystanú. Poď. Neotáčaj sa. Ne. A či vám náhodou neutekol? Jasné. On si rovno zobral nohy na ramena a utekol, keď videl možno. Alebo videla. Toho kamaráta, ktorého tu mám, ale nevidím ho. Takže možno, že bude niekde už ďalej. To nevadí. Ja pokračujem ďalej. A... Nádhera, jak padajú tie stromy. Dobre. Ten sa preletel. No. Srnka, ty utekaj. No. Dobre. To už bude pomaly, akože hodne. Už máme 3 pasce, z toho jednu obsadenú, ale to vôbec nevadí. Teraz by som potreboval už si nazbierať pár drev do zásoby na ďalšie pasce a na ďalšie stavanie. Takže si postavíme storage. A budeme si tu pomaly odkladať to drevo. Pekne naaranžovať, nech je to pekne zarovno. Chýbajú styky. A poďme na styky. Tak. Vedľa neho si postavíme druhý. Na neho to ide. Ale teraz už sa nedá. Dobre. Ďalší naaranžujem. Chcelo by to aj nejaké jedlo a vodu, že? Nebol by to zlý nápad. Jeden styk, druhý styk, tretí styk, opravde bolo ich vyše. Máme to. Ďalší storage. Môžeme ďalšie
dreva naukladať. Tak. To znamená, že môžeme stavať ďalšie pasce? Nie je to zlý nápad podľa mňa. Ako 3 pasce sú dobré, ale keď je čím vyššie, tým lepšie. A farbu si tu nastavíme modrú. Modrú. Iná modrá tu není. Len táto tmavá. To nevadí. Dobre. Aby sme vedeli rozlíšiť náš domček od tých ostatných prechodných domčekov. Takže tam máme vzadu žltý a tento náš hlavný bude modrý. Čo je fajn. Dobre. Niečo mi hovorí, že už sa nám to tu pomaly začína rozrastať. Tam zrazu veverka bola vzadu. Ale jedla máme požehnanie, takže to je jedlo, aby som sa nebal. A full. Je to plné. Dobre. To znamená, že chcelo by to niečo naplánovať. Napríklad ďalšie pasce. Rovno takto po celom okolí si spravím. Jako nezachráni ma to pred mutantami. Rozhodne nie. Ale pred týmito kanibalmi, ktorých keď je vyššie, tak sa nedajú tak zvládnuť ľahko. Ale pomocou týchto pascí si ich takto pekne poodkladám, pochytám, aby rozdeľujem, aby nemohli útočiť toľko naraz. A prípadne tých mutantov to už sa budem musieť nejako ináč zaimprovizovať, nejako ináč pozabíjať. Ale na tých kanibalov je to úplne super. Padá strom? Dobre. Tu nám máme požehnanie toho. Dobre. Á, je to tu ďalšia nádherná pasca. Á, čau, srnka. No, jedla tu máme hodne, všetko tu je na neurekom. No, tieto pasce to chce čas, to chce fakt času. Takže asi bude najlepšie, keď si spravíme fakt 108. A... počkaj. Jasné, není zlý nápad si spraviť aj rovno zberač na vodu, ktorý sa robí z panciera korytnačky. Rybkorytnačky. A zároveň s parstikov, takže úplne ideálny. Aj keď vody tam mám neurekom, ale keď na mňa budú útočiť kanibali alebo mutanti, tak určite nepobežím dole do jazera, alebo ako ne... čau, Srnka. Pokračuj. A určite nepobežím dole. Čo to je? Čo to je? Né. Bež do vody. Ty. Srnka. Bež do vody. Bež. Preč. Od ohňa. Fuj. To by som povedal, že sa boja ohňa, ale no, asi ne. Dobre. By bolo fajn už to tam dostávať. Čo teraz? Ja ešte by to chcelo jednu pascu určite. Si postaviť. Od tu na je taká veľká medzera. Tak, nasapy si tu postavím. A ešte by to chcelo tých pár pascí, ktoré by sa nám hrozne hodili. A spomne na to prežitie. Srnka, ne, ty už tam nechoď. Ty tam nechoď. Ne, rič. Dobre. Tu nám máme oheň. Dúfam, že srnka odišla. Nebolo to zrovna najlepšie. Dobre. Vodu nemám. Možno mám ešte pár tých kol. Mám ešte pár tých... Čo ty tu? No tak ty tu... Ty si tu nová. Za koľko srniek? Ojojoj, no nič, ja sa potrebujem napiť. Zoberiem ťa domov, ne? Nevadí. Dúfam, že to není pasca, dúfam, že na mňa teraz nevybehnú, ale... No jasné. Keby len... Koľko vás tu bude dneska?
To som si hovoril, že to bude v celku kľudné, no. Kľudný forest. To sú ich bujné predstavy. Dole ste? Hore ste? Kde ste? Á, tu. Sú jasné. 1, 2. Dvaja, tak to v pohode. To ani pasce nemusím používať možno. No srnka, už som sa zlakol, že to... Poď sem. Poď sem. Som sa bol normálne, že tá srnka mi to pustí tú pascu, keď prejde. Asi tam potrebuje prejsť cez to lano a cez ten styk. Aby... No tak nič, keď nepôjdete dobrovoľne, tak vám pomôžem. No, nič. Vedľa. Tam to není. Dobre, poď. Kaďal bežíte, ja som tu. Jemene, to vám mám pomáhať ma zabiť? Ak chcete pomôcť s tým? No, vedľa. No poď, tu ste krásne obidvaja. Jasné, úplne mimo. Poď, ty už si tak krásne blízko, poď. Poď, je to tu. Máme ženu. A teba chytíme dnes. Tuda. Čo povieš na to? Ty už pôjdeš sám, dobrovoľne. Poď. Je to tu. Jak sa načiahol ešte po mne. Dobre. Máme úlovky. Máme 2 úlovky. Takže podľa mňa výborné. Dokopy sme mali 3. Ten predtým, ten musel ísť preč, pretože sa mi nedalo spať večer, takže musel odísť. Ale títo dvaja to kľudne podľa mňa môžu zostať, mne to vôbec nevadí. No, to bude asi všetko, ja sa ešte pôjdem na to napiť. A jazero. Jasné. Ideálne miesto, čo viac si prijať. No, a mi to chcelo kebyže sa dá napiť. No. Ryby. Super. Tam bola Dory. No. Nič, ale chce to fakt sa napiť. Voda. Fajn. Dobre. No, chutná není, ale nevyberáme si asi. V tejto hre. Jedine, že by som ho ešte prevaril, ale to asi ne. To je na dlouhý beh. Dobre. Ideálne miesto. Dovolenková destinácia s výhľadom, s jazerom, dokonca s rybami. A s kopou jedla. No teda, čo viac si prijať v tejto hre. Ešte tak sa dá nejako zabezpečiť. Nech nemám toľko návštev. Bude to výborné. Ideálne. Potrebujeme styky a lana. No. Čo asi taký problém akože nebude. Ale tie lana na to buď nejaké nájdem ešte potom. Ešte sa tu počas toho, jak sa zabezpečím, buď ešte nejaké lana nájdem. Ty tu chilluj. Srnka, ty tam nechoď. Pokiaľ si sa nepoučila, alebo to bude druhá ešte. Dobre. Vy tam chillujte, vy dvaja. No. Ešte potrebujeme lano. A lano. Dobre, 2 lana. To si spravím pekne zo klotov, látiek. Takže úplne v pohode. Dobre, 2 lana, ktoré potrebujem a doplním. Koľko je tu tých pascí? Nádhera, už toto vyzerá nebezpečne. Ešte tu nahore by sa šlo možno. Styk, jeden máme kolektora funkčný. Ne, ty už sem nechoď. Ale som aj hladný. Nevadí. Ale ty už sem srnka nechoď. Není to zrovna bezpečné pre teba. No. Vy tu oddychovať asi už dlho nebudete. Mi to prišlo, že vy odháňate ďalších zákazníkov. Ty ešte žiješ. Dobre. Mi to prišlo, že my odháňam ďalších zákazníkov. Miesto toho, čo by mi ich mali volať, tak mi to príde, že s tým hukotom ešte odháňajú všetkých. Takže vás zoberiem pekne. A nachystáme to pre ďalších. Čo poviete, súhlasíte? Asi áno. No. Fajn. Pekne na oheň.
Ohorej sa, máš saunu. A ty pôjdeš tiež. Oddychuj. Dobre. A rovno tiež pôjdeš. Počkať. Rovne sa postaví, nech si to nezničím sám. Dobre. Tak pôjdeš pekne na ohník. Už sa nám zvečerieva. Dobre. Čo to je? Ne. To nejdem hádam ich jesť, nie? Nie. Čo to je? Čo som zjedol? Čo som zobral? To je veverka. Veverka sa mi tam do ohňa hodila. Teda asi nedobrovoľne, ale bolo tam. No nič. Dobre. Veverka mi tam skočila. Ja si spravím asi armor. Pretože kosti mám akože požehnanie. Už sa mi to tu zase kopí. Nádhera. Dobre. Ja si myslím, že úspešný diel. Tu na pri ohni by som to možno aj ukončil. Takže ďakujem za zliadnutie, za odber. Nezabudnite tam hodiť ten like, ak by ste mali zaujímať o ďalšie pokračovanie, teda epizódu 3. A tu sa lúči s vami Mauji. Takže ďakujem za zliadnutie a čaute.